Hotely, penzióny, cestovné kancelárie, služby v cestovnom ruchu. Koronakríza zráža ich tržby a 10 000 ľudí, ktorí v turizme pracujú, sa boja o svoje miesta a výplaty. Ešte pred letom zvažovala viac ako polovica poskytovateľov takýchto služieb prepúšťanie, časť zamestnancov o svoju prácu aj prišla. Ako teda vyzeralo leto na Slovensku v covidových časoch? Dokázali Slováci nahradiť výpadky od zahraničných turistov? Koľko pracovných miest je ešte ohrozených? A ako celému sektoru pomáha štát, ak hotelieri pôvodne odhadovali svoju stratu tento rok okolo 500 miliardy eur? A ako sa máme pripraviť na zimnú dovolenkovú sezónu? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v relácii. V prvom rade tu v štúdiu s Radúzom Dulom, generálnym riaditeľom sekcie cestovného ruchu na ministerstve dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Pán Dula, príjemný dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takisto ďakujeme, že ste prišli. Len dodám informáciu aj pre našich poslucháčov do debaty. Neskôr zapojíme aj šéfa hotelovej asociácie Mareka Hrbuľáka. Ale poďme pekne porade. Chcem sa najprv spýtať, pán Dula, ako vôbec vyzerala tá letná sezóna na začiatku, samozrejme z pohľadu cestovného ruchu tu na Slovensku, ale aj s ohliadnutím sa na tie najhoršie, najkrízovejšie mesiace, ktoré zažili biznismeni a vôbec aj ľudia, ktorí chceli cestovať, ubytovávať sa, využívať tieto služby počas prvej vlny koronakrízy, čiže mám na mysli najmä apríl, marec a tak ďalej. Tak apríl, marec bola určite katastrofa, to nepotrebujeme o tom ďalej debatovať. Vypnuté, zatvorené. Tým, že bolo vypnuté a zatvorené, myslím si, že tam veľmi nie je do čom polemizovať. Ten výhľad na leto bol trochu pozitívnejší, aj keď zatvorené hranice samozrejme mali ten účinok, že zahraniční turisti nám prakticky vypadli absolútne a z zahraničných rátajme čiastočne aj Českú republiku, ale presne vypadli tak nám tie hlavné zdrojové trhy, aj napríklad Maďarsko alebo Poľsko. To bolo veľmi silno cítiť hlavne v Tatrách. Čo sa týka domácich turistov, tak ja som veľmi rád, že sa nám podarilo sprocesovať reklamnú kampaň Dovolenka na Slovensku, dobrý nápad, ktorá verím tomu, že čiastočne sanovala ten výpadok domáceho cestovného ruchu, kde sa dá povedať, že mesiac júl ukázal nárast o zhruba 2%, to znamená, že bol porovnateľný výsledok domácich turistov za 2020 ako v roku 2019. Rozumiem. No, môžeme samozrejme to všetko rozobrať ešte podrobnejšie. Ak by som sa ešte raz vrátil teda k tomu obdobiu, ktoré pre celý sektor bolo prakticky likvidačné, keďže naozaj tie služby boli odstavené, hotely, penzióny zatvorené. Chcem sa teda opýtať, akú, ja neviem, ako to nazvať, nejakú osobitú schému pomoci alebo niečo podobné práve na toto obdobie od začiatku marca, keď boli teda povinne zatvorené z rozhodnutia štátu tieto sektorové spoločnosti, akú vlastne dostali, lebo hotelieri hovorili, že tá prvá pomoc bola síce plošná, len oni prišli vlastne komplet akoby o príjmy. No treba si hlavne povedať na začiatok to, že cestovný ruch je neskladovateľná služba. To znamená, kým napríklad automobilový priemysel dokáže svojím spôsobom vyrábať na sklad. A potom odloženú spotrebu povedzme zužitkovať, keď príde doba, že naozaj to tak príde? Nejakým spôsobom tie výrobky alebo tie produkty predať v cestovnom ruchu, je to veľmi jednoduché. Včerajšiu nepredanú izbu už nikdy viac nepredáte a ten tak výpadok teda je prakticky nenahraditeľný a podľa tých našich prepočtov, ktoré máme k dispozícii aj s výhľadom do konca roka 2020, tak ten prepad bude cez 50%. Treba povedať ešte, že ten výpadok sme rátali ešte v mesiaci júl, kedy sme nevedeli, ako silno nás zasiahne druhá vlna. Presne a tak. Druhá vlna teraz práve naberá na obrátkach. Takisto vieme, že zahraniční turisti sa sem na Slovensko najbližší čas asi nepozrú. Navyše ešte aj domáci cestovný ruch, ktorý v mesiacoch september až november stojí vlastne na konferenčnom biznise, alebo teda na team buildingoch, školeniach, meetingoch a takýchto ďalších veciach, tak tie sa prakticky nekonajú vôbec. Veľké bratislavské hotely, aj teda hotely v Žiline, v Košiciach alebo v Poprade jednoducho neotvorili. No, organizovanie akýchkoľvek hromadných podujatí nad 50 ľudí, zatvorené stopka, ale naspäť k tej mojej otázke. Aká teda bola pomoc? Najmä za tie výpadky spôsobené tým, že štát sa rozhodol, že nesmie sa podnikať sektore pre týchto podnikateľov. Čo ste urobili navyše oproti tej prvej pomoci, ktorá sa týkala ľudovo povedané kurzarbajtu, teda zachovávania pracovných miest, potom samozrejme tých špeciálnych očeriek a takýchto vecí, ale teraz sa bavíme len o sektore a o ľuďoch, ktorí v ňom pôsobia. My sme v júni predstavili dve možnosti riešenia. Jedno bol príspevok na rekreáciu a druhá možnosť bola zníženie dane z pridanej hodnoty. Obidve tieto veci sú stále na stole, my na tých veciach pracujeme, ale poviem tak presne, že zatiaľ to nie je téma
Zatiaľ to nie je téma dňa, preto sme sa pozreli na ďalšie dve možnosti, ako pokračovať. Máme pripravenú schému štátnej pomoci, ktorá by mala byť adresná na sektor cestovného ruchu a mala by po vzore Českej republiky alebo iných krajín kompenzovať a hlavne ten stav, keď boli všetky tieto služby zatvorené. Rozumiem, teda čiže nechcem byť nejak ako, že toto drzí alebo sprostý, pán Dula, ale teda nula? Momentálne môžem povedať len, že nula. Prečo? Prečo? Lebo tie spoločnosti vlastne, ak správne chápem, veď môžeme sa na to pýtať aj pána Harbuláka, som mal pocit, že oni sa snažia aj nejakým spôsobom držať si tých zamestnancov, odkladať povedzme nejaké veci s tým, že príde pomoc. Tak prečo teda od začiatku koronakrízy nedokázal štát adresne im pomôcť, aby si tých zamestnancov udržali? Myslím si, že sme momentálne v tej fáze, že stále pracujeme na tom, aby sme našli ten mechanizmus adresnej pomoci, ktorý bude aj kompromisom. Čo je problém? Prečo to trvá pol roka? Je to skôr politická otázka. Politická otázka. Aha, no dobre, dobre, v poriadku. Len na druhej strane sú samozrejme, je samozrejme sektor, ktorý na to teda čaká, ktorý nejakým spôsobom sa s tým musí vysporiadať. No dobre, tak môžeme sa na to pýtať aj ministrov, či už vášho z ministerského šéfa alebo ministra financií, že prečo nie, prečo teda stále čakáme na to, aj keď som myslel, že nejaká odpoveď príde aj od vás. OK, bavme sa teda o situácii, ktorá je v tomto momente vyslovene z pohľadu koronakrízy a opatrení. Ako to teda... Pán Dula, vyzerá v tomto momente, ako sa tie protikovidové opatrenia týkajú cestovného ruchu, ale zároveň sa pýtam aj na nás, ako sa máme správať my, turisti, cestovatelia, dovolenkári, obchodní cestujúci v samotných hoteloch, ubytovacích zariadeniach či službách. Ak ja do dnešného dňa môžem povedať, že takisto ako sme avizovali aj na krízovom štábe, nemáme momentálne žiadne vedomie toho, že by sa od zamestnancov alebo medzi sebou nakazili ľudia v akvaparku alebo v hoteli. Tie čísla jednoducho momentálne nie sú. Ak by sme tú vedomosť mali, určite by sme sa na to vedeli pozrieť, ale jednoducho tie informácie, ktoré máme, sú, že sa nakazili ľudia v gastronomických službách, v prevádzkach spoločného stravovania, na svadbách a rodinných oslavách. Rozumiem. Samozrejme, tie trvajú do vyššieho večerného času a je tam spojitosti pravdepodobne alkohol, tak jednoducho sa to stane, ale z normálnej klasickej prevádzky, akvaparku alebo ubytovacieho zariadenia alebo reštaurácie také, že si denne prídete niečo zjesť, nevidíme žiadny takýto prípad, preto verím, že to bude aj naďalej takto pokračovať a jednoducho tie služby budú bezpečné. Čo sa týka najbližšieho času, tak tých 50 ľudí, ktorí sa môžu stretnúť, je síce fajn, ale treba povedať, že musí byť aj nejaká vôľa z druhej strany, musí byť aj nejaký dopyt. A ten dopyt jednoducho teraz nie je, pretože ľudia jednoducho rešpektujú to, že sa nestretávajú, nahradzajú to stretávanie rôznymi internetovými platformami alebo aj mailovou komunikáciou. Jednoducho sa nejaké semináre, webináre a všetko toto ostatné dejú všetko len vo virtuálnom svete. My samozrejme rátame s tým, že narast dovolenkárov alebo narast hostí by mal prísť so zimnou sezónou. Preto aj po vzore Rakúska sa snažíme predložiť, alebo teda pracujeme na predložení semaforu pre cestovný ruch, hlavne z pohľadu akvaparkov, wellnessov a samozrejme zimnej lyžiarskej sezóny. Rozumiem. V tomto momente ale platí, že hotel je otvorený, že akvapark je otvorený, že môže poskytovať svoje služby, môže mať bežný hotel aj 100% naplnenosť, akvapark 100% obsadenosť tej kapacity, ktorú v tom momente má? Nie, platia také isté nariadenia pre celú krajinu. Myslím, že akvapark momentálne teraz je na 1000 návštevníkov. Okay. Čo sa týka viac menej len tých najväčších, lebo tie ostatné sú menšie ako 1000. Nemajú také kapacity. Uh-huh. Čo sa týka hotela, tak niektoré hotely z pohľadu bezpečnosti momentálne obsadzujú maximálne do 50%, ale je to ich... Je to ich vlastné rozhodnutie. Je to ich vlastné Čiže rozhodnutie. Mohli by to naplniť aj komplet, ale museli by dodržiať ďalšie hygienické opatrenia, ktoré by mali. To sú samozrejme rúška, dezinfekcie, to odstupy. To je absolútne alfa omega toho celého, že jednoducho to všetko musí byť dodržané, áno. OK, rozumiem tomu. To znamená, že ja ako bežný turista alebo obchodný cestujúci, ktokoľvek, kto potrebuje využiť sektorové služby, tak mal by som sa nejak dopredu informovať, alebo to má to fungovať tak, ako predtým? Ja si myslím, že tie bežné obmedzenia, na ktoré sme teraz zvyknutí, v tých hoteloch sa aplikujú. Samozrejme, zvýšená
by som povedal, zvyšená iniciatíva hotelov k smerom k dezinfekcii a k tým základným opatreniam. Väčšinou, ak som teda bol aj ja v hoteloch, sa nerobia nejaké veľké bufetové stoly, alebo keď sa robia, tak z tých bufetových stolov nakladá priamo kuchár, tak aby hostia neprichádzali do kontaktu s tými rôznymi naberačkami a takýmito inými vecami, aby sa proste nestretávali. Navyše platí ešte aj to, ak som teda bol v Tatrách na bufetových stoloch, tak ľudia, keď stanú od stola a idú na bufetový stôl, tak majú zase rúška, to znamená, že nestretávajú sa bez rúšok. Samozrejme, tá zvýšená opatrnosť platí pri tých osobných službách, to znamená pri wellnesse, pri masážach a tak ďalej. Jediná výnimka, alebo tá výnimka, ktorá je na akvapark, kde ale, ako som povedal na začiatku, nemáme evidovaný prípad, že by sa preniesol COVID niekde v akvaparku. To znamená, verím tomu, že to pritom aj zostane. Je to dané aj chlorom, dezinfekciou, možno tou teplotou. Okay. Nie som virológ, ale dúfam teda, že to tak je. No, však tie správy by sme zase videli a predpokladám, že by ste to potom aj podľa toho vyhodnocovali. Presne tak. Presne toto, vy ste to už aj načetli. Tá sezóna, zasa tá, akoby tá medzisezóna jesená je iná aj od letnej, od zimnej, práve usporadovaním, práve rôznych podujatí, kongresov, tej kongresovej turistiky. A toto je vlastne tá otázka, teda, čo vlastne v tom hoteli sa môže, nemôže, lebo jedna vec je teda presne, usporiadať kongres o 500 ľuďoch neexistuje, nemôže. Není šanca. Druhá vec je, ale povedzme, že nejaký hotel alebo penzión má nejakého hudobníka, nejakého klaviristu, ktorý mu tam hrá. Idú tie opatrenia aj takto ďaleko? Tie opatrenia hovoria stále o 50 ľuďoch na jednom mieste, len treba povedať, že najprv tých 50 ľudí musíte z nejakého dôvodu nazbierať a jednoducho, keď nie je dopyt, tak je zbytočná, aby bola aj ponuka. Čiže tým pádom je to vybavené. Ak taká ponuka je, musí sa dodržať pravidlo toho množstva ľudí, ak nie, tak áno, niečo riešiť. Áno, dá sa ešte na výnimky regionálneho úradu verejného zdravotníctva, ale myslím si, že ten dopyt, aspoň neviem o tom, že by sme ho zaznamenali, že by sa niekto na to pýtal, či je to možné, alebo že to niekto chce využiť. To je samozrejme otázka číslo 2, ako sa k tomuto postaví ministerstvo dopravy, Slovenská republika, štát ako taký, ak teda vieme, že sme zakázali týmto ľuďom podnikať vo svojom sektore, nesmú organizovať tie veci, nesmú vyberať vstupné, nesmú predávať tú účasť na tých koncertoch, kongresoch, podujatiach. Opäť budete toto nejak špeciálne zohľadňovať podľa toho, čo vám tí organizátori alebo tí hotelieri vlastne napíšu, že takýto je výpadok. Toľko sme mali objednané, toľko sme museli rušiť. Ako to bude s týmto? Tak ten výpadok je teraz na jeseň na úrovni 100%. Zasa nula teda, jasné. Tak, ešte sme mali nejakú nádej s Českou republikou. Tým ale, ako sa vyvinula situácia v Českej republike, tak jednoducho informácie statier, ktoré sú z minulého týždňa, sú také, že viac menej všetci českí hostia, ktorí sa dozvedeli o tom, že by museli mať test, alebo teda prichádzalo by k nejakému obmedzeniu pri ich príchode alebo pri ich odchode, tak jednoducho všetko to, čo mali rezervované, zrušili. Treba povedať, že či zrušili, je také dočasné. Niektorí si možno ten pobyt presunuli na neskôr, len už ho možno presúvame tretí, štvrtý krát. Oni možno mali ešte veľkonočnú dovolenku v Tatrách a teraz si to chceli využiť v septembri alebo v oktobri. A jednoducho už sa dostávame do toho predĺženia prakticky rok. Rozumiem. Toto je, povedzme, aspoň teda, ja som to skôr vnímal ako tú individuálnu turistiku, či už kongresovú, alebo za oddychom, akokoľvek. No ale na druhej strane tu máme cestovné kancelárie. Ako sú na tom tie, ktoré teda, ja neviem, či nejaký zájazd predajú teraz, alebo či ho predali, ak teda tie výzvy, aj to leto bolo veľmi drsné z pohľadu toho, že sme mali vymedzené červené krajiny, opäť aj tam už začali platiť rôzne pravidlá. I keď na druhej strane do konca leta to stále bolo jemne voľnejšie, Ako prežili jednak ten vrchol svojej podnikateľskej sezóny a v akom stave sú dnes? Ak mám správnu informáciu, tak zatiaľ skrachovala jedna trochu väčšia cestovná kancelária. Ostatné ďalej fungujú. Vystavili svojim zákazníkom, ktorí spadli do tej novely zákona o zájazdoch voucher, alebo teda kvázi niečo ako zmenu termínu budúceho zájazdu. Čiže nevrátime peniaze, ale môžeš si vyčerpať alebo objednať s nami po dohode samozrejme na budúci rok treba z dovolenku. Hej? Na budúci rok, ale bola tam aj možnosť taká, že niektoré cestovné kancelárie siahali po dohode so slovenskými poskytovateľmi, to znamená ponúkajú zahraničnú za domácu. Áno, tak vymenili ste si napríklad červené Turecko alebo červený Izrael za dovolenku v Tatrách alebo dovolenku na južnom Slovensku. Aj toto tie niektoré cestovné kancelárie využili a niektorí klienti využili. Samozrejme, bol to len zlomok, boli to len veľmi malé percentá. My s cestovnými kanceláriami na týždennej báze rokujeme v pracovnej skupine.
tak, aby sa nám podarilo, a môžem to možno tak na rovinu povedať, že nie je kompletne celý trh, lebo niektoré tie produkty alebo niektoré tie cestovné kancelárie jednoducho pravdepodobne nedokážu prežiť takýto velikánsky výpadok, ale zatiaľ nemáme avízo o konkrétnych spoločnostiach. Verím tomu, že tie väčšie a historicky známe cestovné kancelárie, tých by sa to nemalo dotknúť. Čiže zatiaľ to vyzerá tak, že by to mohli prežiť, teda aj spolu so svojimi zamestnancami? Tak s tými zamestnancami je to samozrejme horšie. To je vlastne akoby druhá otázka, že minimálne podľa tých čísel, ktoré povedzme boli či už pred mesiacom, alebo či sú v tomto momente známe, že ako vlastne tá krivka padala, aké sú vaše údaje, koľko ľudí prišlo o prácu práve pre koronakrízu? My sme do konca júna škrtali nejakú hranicu okolo 30 000 prepustených zamestnancov. Priamo zamestnaných je asi 100 000, ďalších asi 60 000 je v tých všelijakých vyvolaných spôsobov. Čiže plus minus 160 000 ľudí v biznise cestovného ruchu na Slovensku? Áno, z nich je 30 000 už teraz bez práce. V lete tým, že nastala nejaká stagnácia v tom páde, Tak to ešte toľko neprejavilo. Treba povedať, že sa blížia vlastne dva faktory. Jedna vec je tá slabá jesenná sezóna, že jednoducho aj horské hotely alebo tie leisure hotely, ktoré poskytujú služby mimo konferenčného biznisu, majú teraz, by som povedal, z veľkej časti zatvorené alebo obmedzenú prevádzku, jednoducho z nedostatku klientov. Všetci teraz sú už prakticky naspäť v robote a budú sa pripravovať na zimnú sezónu, ale myslím si, že časť tých zamestnancov opätovne o tú prácu príde. Treba ešte povedať, že v týchto číslach nie sú zahrnutí zamestnanci, ktorí pracovali na dohodu o vykonaní práce alebo na živnosť, pretože tí sa až tak presne nesledujú, to znamená, tam bol určite ďalší zásadný pokles. My očakávame, že s tým 50% poklesom vyťaženosti do konca roka, ktorý ešte ten optimistický variant, príde ešte k ďalšej druhej vlne prepúšťania, ktorá sa prejaví do konca roka, len tým, že máme zo štatistického úradu aj z úradu práce tie dáta s nejakým oneskorením, tak teraz máme, myslím, že júlové čísla. Áno, august, júl, august, áno. A budeme čakať potom veľmi silno na tie septembrové. A vchádza nám tam ešte jeden ďalší faktor, že máme veľmi veľa študentov, alebo teda žiakov, ktorí študujú hotelovú akadémiu, alebo za kuchára a čašníka. Tých vie byť v tisíckach. A tí možno skončia na úradoch práce. No tí skončia s veľkou pravdepodobnosťou na úrade práce, lebo nejaké otvorené pozície momentálne teraz sa určite nečakajú. Je tu nejaká konkrétna adresná pomoc, alebo sa skôr rozprávame o tom kurzarbajte, alebo ja neviem, o nejakých špeciálnych dávkach pre týchto ľudí, ako toto budeme riešiť, ak sa nám na trhu práce z ničoho nič dostane, nechcem povedať na ulicu, ale mimo neho takéto 10 000 ľudí. Tak myslím, že sa dostanú k tej najnižšej dávke, ktorú Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny má, alebo majú druhú alternatívu, môžu si hľadať prácu v zahraničí, alebo pravdepodobne si budú hľadať prácu v zahraničí, čo je pre nás veľká škoda, lebo jednoducho ten trh niekedy budeme potrebovať. A myslíte, že povedzme rezort práce bude sa snažiť, alebo na vláde, že sa budú vaši kolegovia snažiť? Ja viem, tak samozrejme je to otázka tých ministrov a toho tej obsluhy, ale budú sa snažiť ešte prísť s niečím konkrétnym práve pre takýchto ľudí, ktorí vyslovene korona, koniec práce bez peňazí. Takto zamestnávanie mladých je určite téma. Pevne verím, že sa tým kolegovia budú zaoberať, aby sme od tých ľudí, ktorí sú čerstvými absolventami, neprišli. A respektíve, aby u nich aspoň ten sektor neprišiel, lebo to nám potom bude niekedy zase naspäť chýbať. Jednoznačne. Dobre, už ste to aj načali, teda, tak podporím to aj otázkou, ako sa pripraviť na tú zimnú sezónu. Už nám pomaly začínajú lyžovačky, minimálne povedzme v Rakúsku alebo kde. A opäť, pýtam sa to aj z pohľadu ľudí v biznise, v cestovnom ruchu, ale aj z pohľadu tých ostatných, ktorí či už dovolenkovo, alebo akýmkoľvek iným dôvodom cestujú v zime po hoteloch a po týchto miestach. Ministerstvo spolu so stavovskými a profesnými organizáciami pripravilo semafor pre zimnú sezónu. Jasné. Ktorý sa bude týkať viac menej všetkých poskytovateľov služieb v oblasti cestovného ruchu. S prihľadnutím teraz na zimné športy, hovoríme primárne o lyžovaní samozrejme. Jasné. A o tom, čo sa v rámci lyžovania alebo popri lyžovaní ešte robí, to sú teda akvaparky, wellness, masáže. Áno. A teda samozrejme ubytovanie a reštaurácie. My sme to ústrednému krízovému štábu predložili ako vec na diskusiu aj po vzore Rakúska, kde minulý týždeň rakúsky premiér spravil tlačovú konferenciu a povedal, že sa budú snažiť zachrániť čo najviac z rakúskej zimnej lyžiarskej sezóny. S výnimkou samozrejme diskoték a teda toho apresky. Áno, tých barov, ktoré sú tam na tých svahoch všelikde. Bol to hlavný zdroj toho, kde sa nakazila covidom Európa, tak si myslím, že je to určite adekvátna reakcia a pevne verím, že aj nám sa podarí dostať aspoň na tú úroveň alebo dostať približne k tej úrovni, kde
budú Rakúšania, pretože v tom prípade budeme mať odlev tých našich domácich turistov smerom do Rakúska. Samozrejme. Kde je tá pandemická situácia možno trošku horšia ako u nás. Teraz sa možno k tomu blížime, že sa nejako vyrovnáme, ale stále sa bavíme o tom, že lyžiarska sezóna na Slovensku pravdepodobne začne niekedy začiatkom decembra. Máme taký pomalý nárast a tá hlavná lyžiarska sezóna je Vianoce, Silvester a potom možno jarné prázdniny a tam by sme sa chceli dostať, aby v tom čase už tieto služby mohli fungovať, alebo respektíve v tom čase aby tieto služby normálne odnovali. Fungovali aha, podľa jasných pravidel. No bodaj by to tak bolo, samozrejme, lebo presne to, čo spomínate, stredisko Ižgl a podobné, odkiaľ sa nám práve aj na Slovensko dostalo Slovensko, Česko a tak ďalej množstvo ľudí chorých na COVID-19 práve na počiatku toho všetkého. Je to tak. Začiatkom tohto roka. Máme si to predstaviť tak, že by sme mali rátať s tým, že sa odvezieme na vleku, že sa odvezieme lanovkou a tak, ako to bolo počas leta, ako to vlastne funguje aj teraz. Mám na mysli vysoké, nízke Tatry a jednotlivé strediska po Slovensku. Ten návrh s tým počíta. Ja by som si možno požičal to, čo povedal aj rakúsky premiér, že jednoducho v prípade, že by sa tá situácia rapidne zhoršila v nejakých lokálnych oblastiach, tak aj Rakúšania sú pripravení zatvárať lokálne strediska, ale nezakázať lyžovanie alebo teda zimnú dovolenku všeobecne. Dobre. Unblock. Dobre, platí ale to, aby jednotliví prevádzkovatelia samozrejme s vami komunikujú, čiže budú sa na to pripravovať a my, ktorí využívame ich služby, aby sme sa pripravili na to, že na ten svah sa pôjdeme proste lyžovať a nie sedieť, jesť, prípadne konzumovať nejaké nápoje. Tak je to samozrejme dané aj tými klientami, keď budú rešpektovať tie opatrenia a nevznikne nejaké ďalšie ohnisko nákazy alebo nevznikne ohnisko nákazy pri týchto službách, tak verím tomu, že aj krízový štáb k tomu bude takto rozumne pristupovať. V prípade samozrejme, že k tomu príde, tak jednoducho musíme si vedieť povedať, že asi pravdepodobne k nejakému uzatvoreniu alebo obmedzeniu prísť môže. Samozrejme. Už sme to hovorili, len to zopakujem, budem sa to pýtať samozrejme aj pána Harbuliaka. To, čo ste spomínali, že a bola presne aj tá kampaň, aby teda ľudia domáci dovolenkovali doma na Slovensku. Pomohlo to? Pomohlo to nejak významne sektoru, že teda ľudia prebukovali dovolenky alebo teda vymenili ich za voucher na Slovensku alebo teda nešli ani individuálne do zahraničia a zostali tu? Je to tam vidieť? A poviem to tak z opačnej strany, cestovné kancelárie, ktoré mali dovolenky, ktoré predávali dovolenky do zahraničia, sa na nás za to trochu hnevali. Takže beriem to tak, že cítili to minimálne v tých nákupoch. Treba ale povedať, že tie prostriedky do toho investované sú adekvátne k tomu výtlaku. Ja si myslím, že to, že v júli sa nám podarilo vlastne zachovať rovnaké čísla ako v roku 2019, je pozitívna informácia, samozrejme. Mohlo to dopadnúť aj oveľa horšie. Tak. Nerieši to ale samozrejme tú situáciu, lebo mesiace júl a august sú mesiace, ktoré sú najsilnejšie v počte prenocovaní, v počte minutých peňazí v oblasti cestovného ruchu. Presne tak. A tie sú, dal by som povedať tak, že povinnou jazdou. Keď sme mali prepad aj tam, tak už tu mnohé hotely pravdepodobne nemáme, alebo rozumiem. Reštaurácie. Teraz ideme do toho jesenného času, kedy sa ten problém bude znásobovať. A keď sa na neho pozrieme kumulatívne, tak od marca sa nám tam nabaluje tá snehová gula, ktorá na konci roka môže mať cenovku minus 50. Ale už z tohto pohľadu, čo sa deje teraz, to bude možno ešte aj viac. Tým, že niektoré aj dovolenkové hotely prechádzajú na systém taký, že cez týždeň majú zatvorené, lebo tam boli tie konferencie a kongresy a majú otvorené len cez víkend, tak vlastne úplne jednoducho povedané, nechajú si iba polovičku toho výkonného personálu, lebo samozrejme. Na čo sú vám dve smeny čašníkov, keď máte od pondelka do štvrtka zatvorené. Čím pádom ich ani nemáte z čoho platiť. To je ten hlavný problém, samozrejme. No, dobre. Pán Dula, ak sa nenahňavate, zoberme slúchadlá a prizvíme do našej debaty ďalšieho hostia, tak ako som na úvod avizoval. V relácii je s nami aj Marek Harbuliak, ktorý je prezidentom Zväzu cestovného ruchu a takisto aj generálnym manažerom Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska. Pán Harbuliak, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne vám ďakujeme za vstup do našej debaty. No tak by som to otvoril tiež takou skôr otvorenou otázkou na vás, ako hodnotíte tú aktuálnu situáciu okolo covidu 19 na Slovensku, najmä samozrejme v súvislosti s cestovným ruchom, s hotelmi, službami, cestovkami. No tak ako už bolo spomenuté, ten začiatok bol jasný, boli sme úplne vypnutí, leto nám trošku pomohlo, ale len naozaj v krátkom čase, len malej skupine podnikov, napríklad hotelov. No a bohužiaľ to, čo vidíme teraz na jeseň, nedá sa ináč nazvať ako katastrofa. Ja ale musím povedať ešte jednu vec, že tá katastrofa vôbec nemusela byť až takáto veľká, pokiaľ by boli jasné informácie, jasné pravidlá už vopred dané, podľa ktorých sa mohli zariadiť jednak naši potenciálni turisti, návštevníci a jednak aj prevádzkovateľia. Čo myslíte konkrétne, aby sme tomu rozumeli?
No, ten chaos okolo ohlasovania tých opatrení, koľko to ľudí bude, či to bude 100, či to bude 50, či svadby áno, alebo iné akcie áno, čiže to naozaj... Cítiť to, hej, že to zamotalo tými vašimi klientami. Určite áno, ten chaos proste spôsobil to, že tu vznikli škody, ktoré už naozaj sa nebudú dať nahradiť žiadnym spôsobom. Rozumiem, no vy ste ešte pred letom varovali, že ak tá situácia sa bude stupňovať a ak povedzme budú aj informácie zlé a ak povedzme bude meškať pomoc štátu, no tak ste varovali, že tá strata za rok môže byť na úrovni 500 miliárd eur, zároveň ste avizovali riziko straty zamestnania takmer 70 000 ľudí. Už som mal aj takú otázku, že či to neboli trošku prehnané čísla, ale teraz sme tu aj s pánom Dulom hovorili, že ministerstvo dopravy len doteraz zaznamenalo zhruba cez 30 000 ľudí, že prišlo o prácu vo vašom sektore. Tak ako sa tie vaše obavy naplnili? Prípadne dalo sa tomu nejak predísť? Dalo sa to nejak ešte viac stláčať, aby to napriek tomu, že to nedopadlo úplne hrozne, dopadlo trošku lepšie? Tak určite áno. Ja poviem, že teda upozorňujeme na tie dopady už od marca, odkedy teda prišli prvé opatrenia. Viac menej sme sa snažili povedať to, že čo bude, aký scenár nasledovať a adekvátne tomu sme chceli, aby štát pripravil nejaké nástroje pomoci. To sa tak nestalo. Máme tu len teda plošné nástroje, ktoré čerpajú tak podniky alebo môžu čerpať podniky v cestovnom ruchu, ako aj v iných priemyselných odvetviach. A vidíme, že to teda nie je dostačujúce. Potvrdením toho, že to nie je dostačujúce, je samotný fakt, tak ako už povedal pán Dula, že jednoducho pred letnou sezónou sme už mali z niečo viac ako 100 000 ľudí, už 1/3 bola prepustených. To znamená, že naozaj tie opatrenia nepadli na úrodnú pôdu. Júl, august to trošku zastavil, no ale teraz bude to pokračovať. Ja mám naozaj priame informácie z terénu, ako sa hovorí, od podnikateľov, jednoducho tí sú nútení prepúšťať a dokonca v niektorých prípadoch hromadne. Akurát možno to tak nerezonuje v médiách z toho dôvodu, že 90% tých podnikov sú malé a stredné podniky, čiže nenapĺňajú to kritérium hromadného prepúšťania. Okay. To však neznamená, že sa to nedeje. Naozaj na konci roka to môže byť len priamo v gastronomii a hotelovstve nejakých 36-38 000 ľudí. No a keď si zoberieme, že jedno pracovné miesto v týchto službách vytvára ďalšie dve, tak si minimálne taký počet ľudí treba prirátať k tomu a na konci roka to môže byť naozaj až tých 70 000 ľudí. Súhlasíte, pán Dula, s takýmito vyjadreniami? Áno, my vychádzame z rovnakých čísel. No, práve to som sa chcel opýtať, vy už ste to aj naznačili, že aká je vlastne v tomto momente tá situácia jednotlivých tých hráčov, či sú to hotely, či sú to, ja neviem, nejakí poskytovatelia služieb, alebo čohokoľvek. Aj tu štúdiu sme sa rozprávali, že teda aj tie hotely prispôsobujú tú prevádzku, zavreté, potom cez víkend otvorené, dopadá na ne neexistujúca kongresová jesenná sezóna. Aké sú tie konkrétne príklady tých ľudí, ktorí sú v tom? Ak máte na mysli zamestnancov, tak bohužiaľ, tí sú v najväčších obavách. A ja musím povedať, že mnohí zamestnávateľia sa snažia udržať týchto ľudí a nechcú ich prepustiť, ale jednoducho sú už, ako sa hovorí, vyšťavení ekonomicky, finančne. Uh-huh. Tej prvej vlny ani nedokážu to jednoducho zabezpečiť. A keďže tu nemáme ani nejakú vidinu zlepšenia situácie, nemáme tu hlavne žiadne iné nástroje pomoci, tak jednoducho nie je inej cesty, ako proste znižovať tie náklady. A keď hovoríme, že 45 až 50% v našich službách tvoria náklady vlastne ako cena práce, tak jednoducho musíme pristúpiť k tomu, že sa prepúšťa. Je to bohužiaľ smutné konštatovanie, ale naozaj pred Vianocami tu budeme mať armádu nezamestnaných ľudí. A váš kontakt, povedzme, na ministra financií, na ministra dopravy, tie rokovania, ako to vyzerá? No, my sme naše návrhy od začiatku prezentovali nielen vláde, teda úradu vlády, ale aj príslušným rezortom, ministerstvu financií, ministerstvu dopravy, ministerstvu hospodárstva. A jednoducho odpovede neprichádzali, možno s výnimkou ministerstva dopravy. Tam naozaj môžem povedať, že tá komunikácia bola čulá, naozaj online, ako keď to tak môžem povedať. Okay. Len bohužiaľ tie výstupy stále nemáme. Rozumiem. Ale to je to, čo jednoducho môžeme my rokovať, koľko chceme, ale my naozaj potrebujeme riešenia a tie tu bohužiaľ nie sú. Vy ste spomínali, mali ste aj také petoro, alebo šesť ich bolo takých rôznych návrhov, ktoré by pomohli. Mimochodom spomínali tu aj štúdiu pán Dula. Len dodal, že bohužiaľ na vláde politicky sa to podariť neprezradilo a to bola napríklad tá zníženie DPH-čky na stravovacie služby, alebo financovanie príspevku na rekreácie štátom a tak ďalej a tak ďalej. Ako prehodnotili ste to a máte nejaké nové požiadavky alebo platí toto? Čo je podľa vás to, čo by sektor, ja teraz nehovorím, rovno zachránilo a dalo do takej pohody ako v najlepších rokoch, ale minimálne mu zabezpečilo aspoň nejakú čiastočnú istotu toho,
že to o rok pôjde znovu s tými hráčmi, alebo teda aspoň s väčšinou tých hráčov, ktorí sú na trhu aj dnes? No, tie požiadavky sa nemenia. V princípe ostávajú stále tie rovnaké. A povieme, začnem tou DPH-čkou. My sme si to nevymysleli. To si vymyslela, takúto úlohu si dala samotná vláda. Dala si to do programového vyhlásenia vlády. Takže pravda? Prirodzene sme očakávali, že teda v tejto zložitej dobe práve teraz iniciuje to zníženie DPH. Takže my sme len, dá sa povedať, upozornili na to, že chceli ste to znížiť. Myslíme si, že teraz je ten ideálny čas. Nedeje sa tak, tak neviem, to je skôr otázka na nich, že prečo sa tak nedeje. My si myslíme, že to je overený nástroj, preukazateľne overený v množstve európskych krajín. Všade to funguje, len u nás hovoríme, že to je neadresný nástroj. No, nestotožňujem sa s týmto názorom. Čo sa týka spotreby, my naozaj potrebujeme rozpumpovať tú spotrebu, aby teda ľudia sa nebáli a navštevovali a čerpali služby cestovného ruchu. Uh-huh. Vieme ale, že teda toto je záchrana možno pre čas podnikov, napríklad tie pobytové hotely, wellness hotely. Že toto tam dáte aj za nich ako šéf asociácie ruku do ohňa, že keď tam prídem, tak si môžem byť istý, že všetko je pripravené tak, aby som neochorel, pokiaľ sa sám nedopustím nejakých fatálnych chýb. Presne tak. My sme ešte pred spustením prevádzok pripravili taký manuál, ktorý ide nad rámec všetkých tých opatrení, ktoré hovorí Úrad verejného zdravotníctva. Mnohé z týchto zariadení aplikovali všetky tieto opatrenia, či sú to ochranné štíty, či sú to proste eliminácia kontaktu zamestnancov a s hostiami. Okay. Robíme naozaj všetko preto, aby tie služby boli bezpečné, a môžem povedať, že bezpečné naozaj sú. Prichádzajú k nám aj takéto spätné väzby od našich hostí. Takže z tohto pohľadu naozaj my robíme všetko preto, aby sme tých ľudí uspokojili v maximálnej miere a zabezpečili ich bezpečnosť. My ale naozaj potrebujeme, aby sa nebáli. Len bohužiaľ čelíme stále tomu povedomiu, že nechoďte nikam, nič nerobte, nevieme, aké budú kritériá, nevieme, či bude niečo otvorené alebo zatvorené. A v takej situácii naozaj nikto si nedokáže nič plánovať. Takže výsledok je taký, že nikto si rezervácie nerobí a ak aj nejaké boli, tak sa rušia. Rozumiem. Na druhej strane ten nárast počtu chorých za posledné 3 týždne, to sú v stovkách, v tisícach nárast, keď to bereme za celý týždeň, ale rozumiem, čo hovoríte. Inak v tej súvislosti mi napadá aj otázka. Ako vnímate ten aktuálny plán vládnej koalície na zdobrovoľnenie stravných lístkov tých povestných gastráčov? No, neviem, či toto je asi najväčší problém. Len sa pýtam ako reakciu. Áno, ja si myslím, že treba zmeniť podmienky, ako fungujú, tak aby to bolo férové aj čo sa týka reštaurácií, pretože myslíme si, že tu ťahajú reštaurácie za koniec. A jednoducho je to pre nich, jednoducho povedané, dosť drahá služba, ktorú čerpajú. Treba to trošku, povieme, upraviť, tak aby to bolo win-win pre všetkých zainteresovaných, a myslím si, že to by vyriešilo strašne veľa problémov. Dobre, skúsme teda ešte jednu otázku, pán Harbuľák, a to je to, čo aj tu s pánom Dulom v štúdiu sme pred chvíľočkou riešili. Aké sú vaše očakávania a odhady, ako to teda po tej neexistujúcej nulovej sezóne, čo sa týka usporiadávania rôznych kongresov a akcií, bude vyzerať na zimu? Pretože tak, ako je leto v cestovnom ruchu, tým zlatým grálom, no tak potom hovoríte ešte aj o tých zlatých týždňoch počas všetkých tých dovoleniek zimných, no ale samozrejme tá návštevnosť takýchto zariadení stúpa aj okolo práve kvôli zimným športom, lyžovačkám a tak ďalej. Čo teda očakávate jednak vôbec od tej doby, ktorá nastane, ale jednak aj od nejakej ingerencie, povedzme, štátu do celého tohoto, keďže tie regulácie sú na vás takto uvalené? No, v prvom rade by bolo dobré vysvetliť ľuďom, čo majú, s čím majú rátať, teda pripraviť naozaj, ako už aj pán Dula povedal, nejaký ten semafor. My sme sa naozaj o to pričinili, my sme nastavili podmienky tak, aby tá bezpečnosť bola na veľa vyššej úrovni, ako sme boli svedkami v minulosti. Okay. A jednoducho treba nastaviť pravidlá a povedať, keď bude vývoj tohto ochorenia taký, tak bude platiť takéto pravidlo, keď bude ešte horší, tak budú platiť takéto pravidlá. Musí to byť čitateľné a jasné jednak pre ľudí, bežných ľudí, ale aj pre podnikateľov, aby vedeli, s čím majú rátať, teda či majú napríklad, poviem to teraz napríklad lyžiarskych stredisk, či majú teraz investovať na ťažké peniaze, na revízie, na zaškolenie pracovníkov, na zasnežovanie, a potom príde nejaké rozhodnutie v závere roka, ktoré povie lyžiarske. Rozumiem. No, ja budem rád, pán Harbuľák, keď sa k tomu vrátime zasa počase, aby sme mohli hovoriť, že ako sa celá tá situácia vyvíja. My samozrejme o všetkých krokoch
vlády, ale aj vašich zväzov budeme našich poslucháčov informovať. Veľmi pekne vám dnes ďakujem za vstup do našej relácie. Marek Harbuľák, prezident Zväzu cestovného ruchu a generálny manažer Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska. Príjemný deň ešte želám. Ďakujem veľmi pekne, pekne prajem poslucháčom. Takisto veľmi pekne ďakujem. No, môžeme zhodiť slúchadlá, pán Dula, máme ešte nejakú minútku do konca, tak povedzte, reakcia na toto, no neznie to teda optimisticky to všetko. Jednak s tým, že stále čakajú, stále celý sektor čaká, že ako sa s tým vysporiada vláda a ako im teda potom pol roku konečne trošku pomôže. No a jednak s tým, že aká doba nás vôbec čaká, keď vstupujeme do druhej časti dovolenkovej sezóny roka. Tak to začnem s druhou otázkou. Tá doba nás nečaká veľmi pozitívna, to treba povedať. Čím sa budú uťahovať opatrenia, tak tým, že sa svojím spôsobom žmýkajú aj podnikatelia, tak samozrejme prichádzajú zamestnancov aj menšie mzdy, skrátka sme všetci v trochu menšej pohode. A tá dovolenka je v tej Maslovej pyramíde až niekde pomerne vysoko. To znamená, rozumiem tomu, že keď niekomu zateká do baráku, tak asi nepôjde na dovolenku. Ide do tej opravy, samozrejme. Ide do tej opravy, čo samozrejme pre sektor cestovného ruchu znamená tú katastrofu, ktorá sa nám postupne sem valí. A to ale nie je unikátne niečo na Slovensku. To je aj v okolitých krajinách alebo v celom svete. Samozrejme. UNVTO očakáva, že sa na rok 2019 dostaneme v optimistickom variante za 2,5 alebo v pesimistickom variante za 4 roky. Fúha, do nejakej predkrízovej situácie. Do predkrízového čísla. To znamená to Včko, ktoré sa na začiatku hovorilo, že možno budeme mať trojmesačné, možno budeme mať šesťmesačné Včko, tak UNVTO hovorí o tom, že to Včko bude môcť byť až do rozpätia 4 rokov. Čo samozrejme pre cestovný ruch všeobecne a tam ďalším spostinutý je celý letecký priemysel, samozrejme, lebo to ide prakticky ruka v ruke. Všeobecne pre Európu year to date, alebo do tohto času máme pokles o 68%. To znamená, že v priemere je Európa ešte horšia pomaly ako Slovensko. A horšie sú na tom ešte Aziati, tým majú 70% prepad. Skúsme poslednú vetu. A ja teda verím, že sa čoskoro dostaneme do toho, že budú opatrenia prichádzať systematicky, tak ako volal potom aj pán Harbuľák. My sme spravili jeden krok dopredu, povedali sme, že nech sa páči, tu je ten semafor. Predložili sme ho krízovému štábu. Verím tomu, že sa nám podarí aj tá schéma štátnej pomoci, ktorá by mala adresovať výpadky alebo teda prežitie branže cestovného ruchu. Budeme to všetko sledovať určite. Môžeme opäť spolu o tom hovoriť, čo sa podarí a ako vlastne sektor bude vyzerať a čo s našimi dovolenkami, čo s našim cestovaním a so všetkými týmito vecami. Pán Dula, veľmi pekne ďakujem, že ste boli dneska. Radus Dula, generálny riaditeľ sekcie cestovného ruchu, ministerstvo dopravy a výstavby. Príjemný deň želám ešte. Ďakujem pekne za pozvanie.